No dobre. Aký rybári. Aký rybári. Dáme sa svoj igrisku. Dáme, ryby, ryby. A hlásili ešte sneh, hlásili. Počúvaj ma, nepoď tu na. Hlásili. Rybičky, kapríky. Takto? A toto. Dobre, takto. Dobre? Časná veca. A tebe dám kapríky. Nie, som mohol ani, lebo nemám čas. Vieš, nemám čas ani kedy voliť. Strašne robí. A som trošku pekáme. Dobre, pekné sviatky. Pekné. Pekné. Ahoj. Strašne robá, tak nemám čas. Ja sa už neholím 3 roky možno už aj. Poď tak nakúpať. Dobre si kúpať. Ako? Dobrý, len musíme ešte niektoré veci oné vymáknuť. Áno, objekty. Dobrý deň. Dobrý. Má to kopu funkcií. Alebo len takýchto malých. Toto sú malé? Jo, akože sú dobrý. Toto nemá 4 kg. Sú taký akurát, veď. No nemá 4 kg. 4 kg, ale 3 kg. Ale tie sú masné, čo majú 4 kg. No, to sú moc veľmi masné, to je o ničom. Také veľké to je o ničom. Ja také ľúbim. Ja aj také ľúbite, no však každý chlúbi. Ľúbi. 2,5 kg, 3 kg, to ne. Není sú vačí. To sú taký, oné, nastavený. Ten bol dobrý. Ten je dobrý, no, ten je dobrý. Skúsime ho. Ten sa naviac aj trepe. Kde ho dáme? Nemáme ho dedať. Kedy príjete? Tam, vykám, na čo zúferiem. Už máte fakultu? Ja, to je... To sa navídaj.